Zdravím všetkých, moje meno je Miškvec a ja vás vítam pri videu a názov videa je ten, ktorý som nepovedal 1000 rokov, 1000 storočí. Povedal som to v minulom storočí, v predminulom storočí, ale povedal som to už teraz v tejto dlhej dobe a je to fucking challenge! Áno, dnešná challenge bude kvázi, dá sa povedať, že mix pohár alebo niečo na ten štýl a ja vám poviem ingrediencie, ktoré som si pripravil. Uej! No. Takže máme tu, ty kokos, rasta celá, drvené oregano, gulášová zmes, fucking chili, cesnak granulovaný, multivitamín šumienka do vody, citrónka, originál citrónka, fucking mliečko, hej, aby vám bolo dobre. Tu je pohárik na to, a ak to není pohár, ale musí byť niečo veľké. Grc lavor. Grc fucking lavor, áno, grc lavor. A toto, to podrbíme v tom, jasné. Takže ja sa k vám vrátim, keď to celé podrbím, zatiaľ sa učíme. Zdravím vás! No takže počkaj sekundu, ja neviem, čo to nahráva. Ale áno, nahráva. Dobre, ja som tu, mám tu celý on je podrvený. A potrebujem pohár. Nasypem to do toho. Ty kokos, fuj. Po druhé, dáme tam citrónku. Ideme trochu ďalej. Ty kokos, teraz to vyzerá na piču. Pardon za tie nadávky, ale on to je vážne, že hrôza. To vidieť nechcete. Tam dole potom teraz si ťažko zanalieva. Fúha, mlieko. Ty kokos. No, ktorá mama si so mnou začne potom, keď to vypijem. Tak veľa som tam toho dal, ne? A na záver jedna šumienka, jedna, výborne. No. Pájem sám sebe. Koko. Ja som ešte nezačal, ale mi na piču. Nechám to rozmiešať a vrátim sa k vám. Fuj, ty koko, zatiaľ se vás. Som tu, som ready. Reprezentujem na seba dres, pretože reprezentujem Slovenskú republiku v tomto, lebo toto bude fakt, že hrúza. Neviem, kam si tam položiť, počkajte si sekunda. To tak dám, chlapci, ženy, muži, deti, babky, detkovia, to tak dám, tak som frajer, ale toto nedáme si dogrcam. Už len keď sa to, vieš, ma tak napíjalo. Ty kokot, fuj. Kokot, pardon, a toto nie je zrávna. Namiesto choď pes, lebo ťa ogrcam. No, fuč, sekunda. Kam si mám do ten lavor jebli? Takto? Takto to má byť? Fanúšici moji? Ty kokos! Prečo si robiť takto zle? Už som dal nejaké tie challenge, musím dať aj toto, ne? Ty kokot. Ty kokot. To asi nedám. To asi vážne nedám. Ty kokot.
Som nezapozerám, stále tam a tam je zrkadlo a kúka, jak na piču vyzerám. Ja som vykrcal ešte pevné, fuj ty kokot. Potom sa čudujem, že nemám frajerku, ty kokot. Ty robím pičoviny. Ty kokot. Počkajte. Sekund, tak. Len som vydal tú šmienku, lebo sa rozpustila. Ak sa stihnem nahnúť do toho kybla, tak bude sranda. To nedám. Ale to nedám. Zase mi niečo tam je. Bude to vonku. Nič ľudia. Viac nedám. Nedúfam sa na to. Fuj, pozrite. Sekunda, hoši. Ja si vás tu chytím. Pozrite na to. Fuj, ty kokot. Konec, som lúzer, nedal som to. Ale tak ja dúfam a pevne verím, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, zanechajte like. Hlavne vás zdieľajte medzi ľuďmi, aby to videlo, čo aj ľudia robia pičoviny. A poďme ja priznal mi počítač, nový opravený počítač, čiže už edity aj videa budú zier a bude všetko lepšie. Tak dúfam, že sa vám toto video vyjebane páčilo a vidíme sa na budúce. Sevas, čau.